Stále sa niečo začína, každý deň sa niečo končí. Pár tieňov z toho patrí nám, tie sa s úsvitom strácajú. Preto túto hru hrám sám. Viem, že mám, kým ešte nemám. No, pán riaditeľ, ubehlo to ako si rýchlo, keď sme otvárali, alebo vy teda, keď ste otvárali v zoologickej olympiádu. Zrazu je koniec. Z vášho pohľadu, aký to bol rok pre Olo a vôbec pre olympiádu? Tak pre Olo to bol veľmi dobrý rok, lebo v podstate pohli sme sa zase o kus ďalej. Týka sa to aj olympiády. Zapojil sa viac žiakov, viacej škôl, vyzbieral sa viacej odpadu, takže zatiaľ všetko rastie. Po chvíľu tu máme ďalší školský rok, ale samozrejme medzi tým prázdniny. Čo sa varí v kuchyni Olo? Aká bude tá budúcoročná olympiáda? Tak predpokladám, že by sa nám mohlo zapojiť ešte viacej škôl do tohto. Myslím si, že ten program a celý ten koncept sa podarilo nejako stabilizovať a potvrdili sme si, že to množstvo akcií, aj to nasmerovanie je pre tých mladých, pre tie deti zaujímavé, tak chceme v tom pokračovať a nechceme vymýšľať zbytočne niečo nového, lebo tieto veci, ktoré sme zatiaľ urobili, sa vyzerá, že veľmi osvedčili. Ja by som povedal, že je to tou myšlienkou, ktorú samotná olympiáda prináša, súťaživým spôsobom priblížiť deťom to, ako sa máme správať k životnému prostrediu, k svojmu mestu, k odpadom v ňom, pretože separovať znamená správať sa zodpovedne a ekologicky a toto tie deti dokázali. Súťaživou formou sme ich pritiahli k tomu, že súťažia v tom, kto nazbiera najviac. Prekvapivé je to, že už tretí rok vyhrala tá istá škola, kde sa do toho zapojili nielen žiaci školy, ale aj rodičia, starí rodičia, kde to naozaj nadobudlo takú súťaživú atmosféru a myslím, že je to skvelý príklad pre tých ostatných, že sa tu rodí vlastne taký odkaz od detí k nám, k tej strednej a staršej generácii, že správajme sa zodpovedne, lebo pre nás je to celkom normálne, my to už vieme, my sme to už ukázali. To sa mi zdá na tom veľmi krásne a myslím si, že je to naozaj výborná myšlienka. Zdeno, vidím, že máš hokejky v ruke, nebodaj začínaš letnú prípravu? No, hlavne v tomto teple, no, naozaj nádherné. Takže tak ja som rád, sme absolvovali taký hokejový turnaj aj v týchto ťažkých podmienkách, kde bolo naozaj teplo, ale som rád, že bola celkom zaujímavá účasť. Aj chlapci naozaj dali do toho všetko. Trošku sa vypotili viacej, ale tešil som sa z toho, naozaj úroveň bola veľká. Rozprávaš o tom teple, ale ja si myslím, že tam bola taká atmosféra, že teplo bolo z toho povzbudzovania z tých výkonov. To som sa tešil, že tam proste aj tí, čo nehrali, že s tým žili, povzbudzovali, takže naozaj v tej malej hale akože bola naozaj fantastická atmosféra. Peter, tak teraz neviem, že či vám je teplo od tých otázok, ktoré sám dávate deťom, alebo od toho slnka. Naozaj veľmi zaujímavý stan mestskej polície. Detičky vedia tú dopravnú výchovu, tie testy? Tak samozrejme tie testy sme pripravovali my ako mestská polícia. Sú tam aj také nejaké chytáky, ale pokiaľ sa jedná o samotné správne odpovede, pokiaľ deti teda nevedia, snažíme sa dopatrať vždy spolu k tej správnej odpovedi. Čiže viac menej aj toto nám ukazuje to, že nebolo to zbytočné chodievať na tie dopravné výchovy na školách a škôlkach, na ktorých sme boli. Skutočne na tie deti sa niečo nachytalo a to sme veľmi radi. Sme pri tej dopravnej výchove, naozaj však boli sme na viacerých akciách, spolu sme robili rozhovory. Ako je mestská polícia spokojná s tohtoročnou olympiádou? Pokiaľ sa týka účasti mestskej polície na tomto podujatí, mali sme tu aj taký malý kúsok adrenalín s mestskou políciou. Neviem, či sa vám to podarilo zachytiť. Naši psovodi sa predvedli ukážkami a myslím, že tie ukážky boli dosť zaujímavé. Ale pokiaľ ide o túto samotnú dopravnú výchovu, my by sme v tom radi pokračovali aj na budúci rok. Fešanda, prezrad mi, že čo sa tebe tu dneska najviac páčilo? Tí policajskí psi. A ešte? A tie hry. Ja ani neviem, čo sa mi páčilo. A psíkovia boli zlatí? Boli pekní. Mne sa najviac páčilo, jak celá olympiáda. A z týchto hier, čo sú tu dneska? Tých hier, čo tu bolo dneska, že tam, jak sme hrali to veľké nikado a balóny, čo boli. Mne sa páčili balóny. A ešte?
Ešte, jak sme kupovali hračky a také. Najviac sa nám páčilo to, ako nám tu púšťali to polívanie trávnikov, cez to sme mohli behať. Aj mne sa to páčilo, ale boli aj tí psi pekní. No. Aj mne sa páčilo to isté. A ešte také, čo sa tebe najviac páčilo a čo, dievčatá, kde neboli na akých akciách? No, neviem, my sme boli na všetkých spolu. Kamarát môj, prezrať, čo sa tebe tu najviac dneska páčilo? Tí policajti, jak tu hrali. A ešte? Tie olympijské hry, divadlo. Mne ten beh a hádzanie do kontajnerov tými na krabic. No. No, ako sa to volá? Je to plechovka? Aj plechovka. Tak. Tebe? Mne úplne všetko. A najviac? To divadlo. Mne sa páčili tie psy, ako tu naháňali tých zlodejov a ten beh. Mne sa páčilo dneska na tej olympiádne, ako sa hralo to divadlo. Mne sa tiež páčilo to divadlo. A ešte čo si stihla obehať? Aké súťaže? Žiadne. A psíkov si videla? Karin, tak, olympiáda 2013-14 je za nami. Skúsme trošku zhodnotiť. Bol to úžasný ročník, veľmi napínavý a na víťazstvo musel byť dvojnásobok bodov. Je to neuveriteľné, ale aby víťazná škola nazbierala také množstvo, no spýtaj sa ma koľko. 20 tón bez 20 kilogramov papiera a ak sa nemýlim 3 tóny plastu, vyše 3 tón plastu. Úžasné, boli jej absolútni víťazi. Proste Trnková je úžasná, ale aby nebolo to len o Trnkovej, boli sme veľmi prekvapení špeciálnou školou Karpatskou a spojenou školou internátnou Svrčiou. Takže obidve školy, dole klobúk. No, Trnková zas, ako si povedala, klobúk dolu, ale keď niekto je víťaz, tak asi tá podsta, tá cena mu právom patrí. Vieš čo, víťaz je každý. Hej, víťaz je každý, kto separuje. My sme naozaj veľmi radi, 100 škôl tento ročník, naozaj 42 škôl, čo nám pribudlo a spolu 17 250 detí. To sú čísla, ktoré proste ako to značí, že naozaj ten projekt, asi je nedostatok takýchto projektov, ktoré sú výchovno-vzdelávacieho v plnom meradle svojho, plnej svojej šírke. Absolvovali sme 6 podujatí aj s týmto a každé bolo iné. Bolo to filmový festival, na ktorom ste nás prevádzali, Olo Art, hej, umenie z odpadu, bolo to exkurzie v General Plastiku a spalovni, mobilná dopravná výchova, z Olo zadarmo do zoo, hej, a teraz toto finál event. Ako myslím si, pani učiteľky, čo ti mám povedať, že 8 minút stačilo na vybukovanie 1300 detí na podujatie? Nie je o čom. Zdeno, čo zažila hokejová legenda deťom do prázdnin? Tak hlavne nech veľa separujú naďalej, lebo však riešime tu proste triedenie a separovanie odpadu a hlavne nech si oddychnú teda od školy. Určite ten školský rok vždycky je dlhý, takže dúfam, že takéto počasie im vydrží a nech si užijú trošku vody a proste nemajú príjemné prázdniny. Pán riaditeľ, pre deti idú najkrajšie 2 mesiace. Čo by ste detičkám zaželali na prázdniny? Nech nikto neotravuje so školou, so separovaním a nech si to čo najviac užíva, aby si oddychli. Samozrejme, robím si srandu, separovať treba aj cez prázdniny. Tak, priatelia, to bol olympijský rok 2013-2014 a kým sa nám začne nová olympijská sezóna, všetkým deťom želáme krásne leto a prázdniny. Miro Mihalík, Televízia Bratislava.